Ahojte priatelia, pozdravujem vás. Dneska som sa rozhodla vytiahnuť jednu kartičku pre každé znamenie. Tieto sú naozaj milé a malé, tak dúfam, že vás trošku potešia. Tak poďme na to. Barán. Naber odvahu na uskutočnenie zmien. Bík. Raduj sa zo života. Blíženci. Buď teraz a tu. Rak. Osloboď sa. Lev. Odpusť sebe i ostatným. Váhy. Vedie ťa šťastná hviezda. Škorpión. Rozhodni sa ešte dnes. Strelec. Ži v mieri so sebou i so svetom. Kozorožec. Dávaj lásku sebe i druhým. Vodnár. Uč sa od života. Posledné rybky, to som aj ja. Tak milé rybky, si pod najvyššou ochranou. Ďakujem krásne.